Open Gangnam Style. Takže ja vás vítam, volám sa Lilnex a hrajem tu na jednom serveri multiplayerovom s mojim kamarátom Tomom. Čaute. A rozhodli sme sa dnes postavať kuchyňu, lebo máme už celý dom postavený, len tú kuchyňu nemáme, takže to teraz postávame spolu. No takže môžeme začať. Tak. Prepnem do normálneho obrazu. Takže môžeš ísť tam dať tie pece, ako som ti ukazoval. Vieš ako? Áno. No, funguje, dobre. Tu dáme tie našľapné dosky. Tak. To je cool. Postav to umývadlo. Vieš, ako som ho staval? Áno. Tu máš ten. To a... Počkaj, a nám chýba páčku. Nemáš ešte jednu? Áno, tu máš. Daj mi ju. A... No dobre, si ju nechal, potrebuješ len umývadlo. Čo robíš? Čo? Nie tak, to bolo o jedno menej. Takže by to bolo tak, tuna a tuna. Vieš? Tak. A tam daj tú vodu, dobre, a daj tam páčku hore. A ja idem postaviť... Tie železné bloky máš ty? Hej, tu máš. Daj mi ich. Díky. A stejky ja mám, dobre. Dobre, takže... Tak, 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 tak. Takže... To je... Mne sa takto páči. Taká cool chladnička. Ešte ten gombík máš. Hej, tu máš. Si mi všetko pobral. Tak. Tak. Aj dvere máš moje. Dobre, paráda. No a teraz tu už len dáme napríklad toho tuna. A teraz otvoríme a dám to jedlo. Takže môžeš si vyskúšať, takže taká naša menšia kuchyňa. A ešte nám ostal trošku čas, takže vám ukážeme ostatok domu potom. Toto je náš vlastný enchant, lebo na tomto serveri nie je enchant. Tak. Poď hore. Tak. Toto je Tomová izba, ukážu. Môžeš otvoriť česty. Alebo ja otvorím, lebo ja natlačam. Tak. Tak. Toto je naša kúpeľňa, ale nie je ešte veľmi dokončená, ju musím prerobiť, takže ju nebudem ukazovať. Toto je vecko. Tamto ide voda, tečie. Toto je moja izba. Krásna. To si potom tu premením, tento pásik tu nemá čo robiť. A my tu máme ešte, tu máme, že si otvoríme a tu môžeme hodiť čo chceme. Čo už nechceme vlastne. Toto je naša pivnica. Tu máme naše všetky drahokamy. Tu sú aj warp doly, takže to sme si všetko naťažili. A najviac z týchto vecí tu máme toto tu na všelijaké zbranie, niečo enchantnuté, niečo nie. Redstone, jedlo nejaké, veľa posteli a nejaké tie kamene, cobblestone, kamenné tehly, luky, zopár. A toto je náš domov a my tento dom máme postavený v podzemí. Akože tu nás, keď sa pozriete, tak môžem vám aj ukázať, že to máme s týmto. S čím máme? S kameňom. No a sme tu na, takže vyzerá to asi tak, poď dole, poď naspäť. Tak. Tu. Home. 3 sekundy sa nemôžeme hýbať. A keď sa chceme portnúť niekde. Už som sa pohol, takže ešte raz musím dať home. A som doma. Mány nemám veľa. Iba 1000. No a chcel by som povedať, že táto IPčka nebude v popisu však. Áno. Nebude, lebo
A možno ju dáme, no neviem ešte. Možno hej a možno nie. Neviem. A ešte idem do pivnice po nejaké jedlo, že tam toho dáme viac do toho automatu a potom to mohol by byť aj koniec. Tu máme nejaké to žeradlo. Dáme tu zatiaľ len rezne. 200 takých rezňov, či koľko toho mám. Tak. A takže tak. No, takže to by mohol byť asi aj koniec. Ešte tieto dve, tak. A ako som už povedal, tak sa ešte s Tomom rozhodneme, že či dáme tú IPčku do popisku. To je naše super coolové umývadlo. To je mydlo. Čo? To je mydlo. A tu máme niečo na varenie. Aha, ty si kladol tie pece, ne? Tam ich potom otvoríš, hej? Takže toto by mohol byť koniec, takže čaute. Čaute. Oppan Gangnam Style